obyvateľia z mojho hotela minulej časti ste mohli vidieť cez deň, jak vyzerala Croissant Road. Pozrite, toto je Croissant Road večer a počas dnešného vlogu si ukážeme nočný život v Thajsku. A začneme najznamejšou ulicou nočného života v Bangkoku a to je Croissant Road. Je 8 hodín 15 minút, to je koniec Croissant Road, nejakých posledných 50 metrov. A tam je tá dlhšia časť, postupne si ho budeme ukazovať. Je tu veľa všelijakých rôznych promotérov a denne túto ulicu navštívia aj 40 tisíc turistov. Priznám, že tieto vlogy sa najťažšie točia, pretože je tu veľa tmy, veľa hlučnej hudby a veľa očí, ktoré neradi sú na kamere. A proste veľa ľudí na vás tak psychicky pôsobí. Pozrite, tu máte krokodíla na pekáči. Krokodíľa hlava, jeho telo. Môžete si dať krokodíla. Rozmýšľam, ako natočiť tento vlog. Asi budem sadať na nejaké piva a budem vám robiť také útržky, aby ste z toho niečo mali. Také krátke video natočím, no. Bude to taký krátší vlog ako inokedy. Jedine, že by sme sa presunuli ešte do iných miest, rušných miest, nočných miest. Tu sa tetuje. No. Môžete si dať takto na ulici tetovanie, alebo aj párok. Opäť masáže. Tu naľavo, napravo je McDonald's, kde som sa bol pred chvíľou nájsť. Stále to iba užíva, ako môžete vidieť. Podľa mňa až od takej polnoci to bude taký pík mať, taký vrchol. Ľudia vám tu ponúkajú náramky. Predávajú tu aj veľa praženého hmyzu, ktorý potom pchajú ľuďom za poplatok, opitým ľuďom za poplatok. A ti samozrejme často ochutnajú, dokonca aj škorpióny. Veľa promotérov. Ne? Ako tá ulica je fakt krátka. Zvláštne, že tak sa preslávila takým spôsobom. Ne? Je tu viac diskoték alebo diskotékových barov. A extrémne hlasná hudba. Mladé dievčatá tu promotérky ponúkajú všetko možné. Je to obrovská zmeska Európanov a všetkého možného. Predpokladám, že aj tajské dievčatá, čo skoro sa tu budú ukazovať. Tajské biznismenky mladé. Rôzne trička, ďalší bar. Ja som tu slúbil takému jednému promotérovi, že pôjdem k nemu do baru. Take it. A že pôjdem promotérovi, aha, trávu tu predávajú. Môžete si kúpiť trávu, špeka. Ja trávu nefajčím. Ale ak vy fajčíte, tak môžete si. A ja som slúbil nejakému promotérovi, že pôjdem hore, lebo mal taký vysoký trojposchodový bar a tam sme mohli, tam odtiaľ môže byť dobrý výhľad. Tak pôjdem tam na pivo a niečo natočím. Toto vyzerá na karaoke bar, ktorý sa rozbieha a ďalšie promotérky. Thank you. Masáž. Ponúkajú mi masáže zase. Najdrahšie masáže asi, no. Na Phukete sú už iba drahšie. Tak. Toto sa tu neskôr zaplní brutálne. Indovia. Veľa Indov som tu videl. A tam už ďalej vidím to černé, to je tuším ten môj bar. A tu môžete ísť takto na masáž, dokonca aj tu. Tu vás budú masírovať. A asi by som skočil na pol hodinu, môže to byť zážitok. Nohy. No, toto vyzerá ako dobré miesto na masáž. Tu daví ľudia okolo vás chodia a vy ste masírovaní. A
tu máte škorpión a si môžete dať praženého. Všelijaké, ty vole, húsenice, koníky. A táto to už ani neviem, čo je to, nejaká žaba alebo čo rozdrvená. Toto je strašne turistické miesto, také backpackery to boli takí, čo obľúbujú lacné miesta. Tu boli vraj, a možno ešte stále sú tu také, že hostely, že si prenajmete krabicu, v nej máte posteľ a bývate, bude za lacno. A toto bola veľmi lacná štvrta, kedy sa tu že vraj ryža predávala, ale backpackery to tu bok preslavili a je tu vlastne to, čo tu je, no. A toto je to miesto, tam hore som niekomu slúbil, že pôjdem. Ja, môžete si účes urobiť. Dráva zase. A niekto tam není. Máme hore. Jaký je šťastný chalaň. Za 140 batov si ideme dať dve piva, ale ja tam idem hlavne kvôli tomu výhľadu, aby som vám niečo natočil. Predpokladám, že tam bude úplná prázdnota, že tam budem jediný hore. Snáď bude ten výhľad som za to. 140, to sú 4 eurá. Pozrite, aké skory. A hlučná hudba. Promotéry sú asi od provízie. Aha, diskotekový klub. Thank you. Á, môže byť. Je tu niečo vidieť, no. A to prídem asi na mobil, to bude lepšie. Včera na mňa prišla nejak únava a tak pokračujeme nočný život na Koh Samui druhým dňom. Ono je tu, dneska je jaký deň? A dneska prišiel ma pozrieť, není piatok, je? Fakt? No to musím pozrieť, okej, pozrieme, lebo točím na mobil.
a prišiel pozrieť aj Erik, tak pôjdeme natočiť, začína to celkom pekne ožívať a zdá sa mi, že to žije viacej ako včera. Štvrtok. A je koľko, aký je ho čas? 8 hodín? 7.33. No a sme pri tej Striebornej ulici, práve sme tu stretli taký starší dôchodcovský český pár, že po mesiaci idú zajtra domov a nepočuli slovenčinu ani češtinu. Odtedy. Tak a ideme to tu popozerať. Skúsim vám nájsť také najzaujímavejšie momenty a občas aj takú, že hudbičku dám do toho a tu sa niečo natáča, tak poďme natočiť peknú Japonku. Prišla nejaká tajka okolo a sa pozerala, že sme nejaká celebrita. To je tajské dievča, to nie je Japonka. Tam ste mohli vidieť zrejme nejakú thajskú tiktokerku, ktorá má normálne pečlený štáb. Make-up jej podávali, hovorili, že čo má hovoriť, aby to lepšie vyzeralo. A my pokračujeme v objavovaní tejto šialenej ulici. Tuto je kúsok hotel, pozrite, takto sa tu stravuje, to je 7-11. Takto sa tu Tajci stravujú. Dostali sme sa do miest, kde som ešte nebol. A dohodli sme sa s Erikom, že sa ideme presunúť na ďalšie party miesto. Tá naša Croissant Road funguje do 7 rána, je ak ja neviem, 9, 9.30 hodín.
večer a ja tu mám hotel, čiže tu sa ešte vrátim, keď tak, na tej Croissant Road a tam vám niečo natočím. Aha, tu je ďalšia taká živá ulica. To je paralelná ulica z Croissant Road, tu si už asi nepozrieme. Jedem tak nepriamo za Erikom, Erik si ide nabiť telefón na chvíľu a pôjdeme ešte do takých živších miest, ale to sú trošku odlišné, bojím sa, že tam je veľa takých biznismeniek. Hej, tu teoreticky je veľa takých normálnych dievčat a tu je veľa turistov. Tam nenájdeme podľa mňa európske ženy, kam pôjdeme. A bude tam viac tých tajských biznismeniek, veľa tajských biznismeniek. Toto mi pripomína trošku Chinatown, taký menší kúsok otrhnutý z Chinatown. Kebab za 60 bátov, si môžete kúpiť niečo vypražané, tiež od babušky. Nájdem počkať Erika, tu sú masáže, či? Croissant Social, to vyzerá na hostel. Je tu dosť veľa hostelov, čiže ak chcete, ak vám stačí bývať normálne, že na izbe, ideme so 6 ľuďmi, tak tu dokážete spať, ja neviem, za 4-5 eur na noc. Ako. Hej, dáte si štuple na uši. Thai Cozy House. Toto vyzerá celkom v pohode s tými svetlami. A spíte na tej izbe, máte tam ten safety boxy, tam si to zamknete, čiže nemusíte sa obávať, že vám niekto niečo ukradne a ráno si to nájdete, vyspíte sa, niekto sa možno na vás, dokonca ani sa nemusí na vás pozrieť, ak spíte, lebo na tých posteľach väčšinou už máte také závesy, takže sa zakriete a nikto vás nevidí. A vidíte, tu sú masáže. Len pozor, v tomto okolí sú odborné masáže. Erik si nabije do pol hodiny tú vec, mobil a kamery a ja som sa rozhodol, že idem na masáž. Na polhodinovú masáž, no tak poďme na to. To je to stále asi 4 eurá. To je to trošku drahé. Tam naproti máte non-stopku. Ja tu idem čakať Erika. Toto je tiež súčasťou bangkokského nočného života. Masáž nôh. Dostal, vyfasoval som aj takéto fajnové gáte. Masáž po pol hodine skončila. Pozrite, akú krásnu dekoráciu tu majú. Melónové vankuše. Také krásne obrazy. 150 to stalo, dal som nejaký tip. A Erik by mal prísť každú chvíľu a premiesňujeme sa asi 7 km na veľmi populárne miesto, taktiež Bangkoku. Vybavili sme ťuk-ťuk, toto zastane pohodlná cesta. A ideme s Erikom. Slovakia. No Russia, no Ukraine. Yes. A ideme s Erikom, boy. Tuktukár nás doviezol, fakt sme išli podľa mňa aj 10-12 minút. Aha, to je terminál 21, to je obrovské nákupné centrum. Teraz kamerou na takom ušom rozlišení, čiže nemáte taký široký objektív, záber. Tu naľavo je sa kouboj, kam ideme. Pozrite, tu hneď prvá pekná taječka vybehla s ďalšími ľuďami. A obchodné centrum, ktoré by sme si niekedy mali ukázať, živá ulica, ale hlavne sa teším na ten Soul Cowboy. Ja som tu v živote nebol, ja som bol iba kúsok odtiaľto na Nana Plaza. A malo by to byť veľmi živé a tu je Erik. Erik, ideme. Vidíš Soul Cowboy? Ja zatiaľ ne. Cowboyská ulica v preklade, v podstate sa to volá, no. No ešte takto, zaplatili sme 4 eurá za 10-12 minút cesty. Erik išiel kúpiť niečo do 7-11, aby sme sa mali s čím prechádzať, nejaké pivo, víno, to je pre seba pivo. A pre mňa to víno korejské, pozerajte, tu už je Soukoboj. Toto je ulica, ktorú ideme teraz preveriť. Veľmi živá ulica, legendárna ulica, ja som tu v živote nebol, tak som veľmi zvedavý, čo nás tu čaká. Minimálne veľa barov, veľa dievčat, veľa zábavy a veľa ľudí tu čaká aj veľa pohlavných chorôb. Tu je druhý koniec ulice.
Ona tá ulica má asi 200 metrov, ale tam stoja samé dievčatá. Samé dievčatá a v je tu veľa takých gogobarov. Je tu veľa rôznych gogobarov, hej. A v tých gogobaroch je fakt 40, 50, 60 dievčat. A tancujú tam nahé. Tu sú iba také volávky, ktoré vás ťahajú za ruku donútra. Posilní do 7-11, čiže na ústupke nad nami. Stretli sme tu pekné čínske dievča. Ja som si myslel, že má 30-34, povedal, že má 24 rokov. Myslel som si, že je z Tajska, povedal, že je z Číny, z Pekingu. A práve žije tuto niekde v týchto výškových budovách. Platí sa dvojizbák okolo 1800 eur. Ináč toto som si všimol, pozrite, tu je aký trojposchodový malý domček starý. A za ním aké nákupné centrum a výškové dve budovy luxusné. Aj toto musí mať veľmi dobrú hodnotu, pretože toto je toto bude mať veľký lokalita. Hej, ale neviem si predstaviť, že tam postaví ďalší mrakodrap, aj keď v New Yorku je to asi možné. To nie, ale no. Môžeš to zrekonštruovať. A rozprávali sme sa s ňou, že je single, že ešte nikde mala frajera, platí 1800 eur nájom za dvojizbu, poslala nám fotky, bazén a tak, dala nám aj kontakt. A mne sa ho podarilo nejak zmazať omylom. Je to zvláštne, no. 1800 eur, dosť nás platí 1800 eur mesačne. A Bangkok je lacné mesto. Neviem, no. A krásna baba, 24 ročná. S Erikom sme späť na ulici. Veľa ľudí nás tu nenávidí, lebo natáčame. Veľa ľudí na nás zle ukazuje, ale my to robíme pre vás. Premiesňujeme sa na Nana Plaza, to je ďalšia taká, jak by som to povedal, dosť vyzývavá štvrť. A tá Nana Plaza sa nachádza hneď tuto napravo. Myslím si, koľko ľudí, to je prakticky ulička tiež, kde skoro nikto není. A slepá ulička, ktorá má tak 400 metrov a pozrite, aký je to život. Tak som to myslel, že je to slepá ulička, že nič tam nie je, lebo je to slepá ulička. Ale je tu veľa, neviem, no tá spoločnosť nás urobila takých, že my musíme prakticky platiť za to, aby sme videli holé ženy, teda my chlapi. Zvieratá za to nemusia platiť, zvieratá vidia holé samice. My musíme za to platiť, že musíme míňať na to naše úsilie, námahu. No a o tomto je táto ulica. To sú prvé bary. Veľa dievčat určite. A tuto, naľavo, v Žltej hore, je Nana Plaza. To je také malé námestie, kde je strašne veľa gogobarov. A môže tam byť, záleží o sezóny. Nemôže sa tam kamerovať. Hej, ale môže tam byť kľudne až 500, kľudne aj 1000 žien. A nielen žien. Vidíte security, všetko tam kontroluje, ale zdá sa mi, že je to také mŕtve. Asi tam nikto nie je. Trochu sme preskočili dobu, lebo sú 2 hodiny ráno. Všetko sa zatvorilo. Tu je naša Nana Plaza, tu naľavo.
všetky bary. Pozrite, dievčatá odchádzajú. Všetci odchádzajú sa na pláze, slepej uličky. Taxík ma skoro zrazil, musím si dávať pozor. Lebo teraz je tu strašný boj o zákazníkov vo všetkých smeroch. Či už taxíky alebo biznismenky. Každý tu bojuje o svojich zákazníkov. Vychádzajú nové auta do slepej uličky, no? Субтитры сделал DimaTorzok.
Ďakujem.